programovom vyhlásení vlády tejto vlády sa hneď v prvej vete píše o tom, aký najväčšou prioritou je boj proti rodinkárstvu. A potom sa tu jeden po druhom vyjadrujú a ani slovkom sa nezmienia, že zhodou okolností, úplne kozmickou náhodou, v rokoch, kedy tento pán, Roman Mikulec, bol šéfom kancelárie, šéfa vojenského spravodajstva Leitnera, ktorého potom dneska spravil štátnym tajomníkom na rezorte vnútra, tak dostal jeho tatko a jeho firma 2,5 miliónovú zákazku od vojenského spravodajstva. To je priam definícia, encyklopedická definícia nepotizmu, rodinkárstva. Tak ja mám flek, tatko má firmu, tatkovi prihodíme kšeft za 2,5 milióna, všetci vysmátí, všetci spokojní. A toto je to slušné a spravodlivé Slovensko. Fakt gratulujem. Úspešná kariéra nášho drahého pána Mikulca pokračovala a keď to vyšlo s tatkom s firmou, no tak prečo by rodičom aj nezakúpilo od vojenského spravodajstva byt, prenajal si byt, rodičovský byt a dostávali peniažky za to, že tam je prenajatý. Ako čistou náhodou majú synáčika na vojenskom spravodajstve šéfa kancelárie a zhodou okolností ich si vyberú, ich byt si vyberú a dostávajú takto peniažky od štátu. Pár rokov na to sa stal pán Mikulec, úspešný to pán, šéfom vojenského spravodajstva. A čo robil potom? On dohodil s firme svojho brata kšeft za 150 tisíc eur. A povedal, že nie, môj brat nemal nič spoločné s firmou Aegis EU. Dva dni na to sa postaví Robert Fico na tlačovku, kde donesie jasný výpis a jasné screenshoty z Facebooku a z internetovej stránky tejto firmy, kde tam figuruje pán Ján Mikulec aj so svojím telefónnym číslom ako výkonný riaditeľ tejto firmy, ale on nič. On to vôbec nereaguje. On vôbec nič k tomu nepovedal, veď to sú jasné dôkazy. Dokonca to telefónne číslo ešte stále tomu Jánovi Mikulcovi patrí. My sme mu telefonovali a tuto náš agent 007 sa ozval, tu je Mikulec. On je úplne fantastický. Takto skrývať svoju identitu, gratulujem naozaj, že to je taká rodinka asi ako Johnny English a už to bolo spomenuté Austin Powers. Takým agentom máme na Slovensku. Toto šefovalo vojenskému spravodajstvu. Na ministerstve vnútra predsa len očakávam aj nejaké vzdelanie, tak som si pozrel, že teda ten životopis toho pána Mikulca, že čo tam nájde, no on ho má to vzdelanie. On v rokoch 2009 a 2012 vyštudoval školu Brno International Business School, citujem z jeho CV, z jeho životopisu. Som si pozeral, to je mimochodom mimoriadne pofiderná škola, ktorú už medzi tým zrušili, ale dobre. On vyštudoval v čase, keď bol šéfom vojenského spravodajstva, tak sa tak zamýšľam, že viete, keď by som bol šéfom vojenského spravodajstva, tak si nerobím vysokú školu, to nie je celkom dokopy nejde, viete, že tak máte nejakú zodpovednú funkciu od rána do večera v robote, však to je taká zodpovednosť byť šéfom vojenského spravodajstva a on v tom čase si robí vysokú školu. To sa dá? Ako všeličo sa dá, pán Mikulec je zjavne veľmi šikovný, ale ako to dokázal? A dokonca takú, že Brno International Business School a dostal titul, ktorý si ďalej uvádza, Master of Science. On je master vedy. To je fantastické, len ja sa pýtam, pán Mikulec, keďže tu máme nejaké ešte škandaliky s plagiatmi, ako bol pán Matovič, pán Kolár, pán Gröling, mám pocit, že vy vo vláde máte taký národný šport plagiovať a dávať diplomovky, ktoré nie sú celkom vaše. Či ste si teda počas tej svojej náročnej funkcii ako šéf vojenského spravodajstva stihli napísať vlastnú diplomovku? Lebo pokiaľ máte titul, tak logicky očakávam, že ste napísali nejakú diplomovú alebo záverečnú prácu. Mohli by ste, prosím, predložiť túto prácu na kontrolu novinárom, politikom, opozícii, plénu Národnej rady, aby som bol veľmi zvedavý. Úplne najkrajší prípad ako dobrom pán poslanec Herák. Pán poslanec Herák, ktorý je obvinený z trojnásobného, tuším už, zneužívania mladistvých a ten chlap nesedí vo väzbe? To myslíte vážne? To je to padne komu padni? Chlap, ktorý je obvinený zo znásilňovania a z pedofílie, nesedí vo väzbe? A vy tu naháňate chálana za televízor? A toho strčíte do väzby? To je, myslím, toho Zuriana či Saba, či ktorý to bol? Za telku? A tuto máte pedofíla a ten tu nesedí vo väzbe? To je ako je možné? To je to padne komu padni? Tam už zrazu neplatí taká príznosť, že? Tam už sa väzba nepotrebuje použiť ako mučiaci nástroj. Je strašne ľahké hovoriť o očiste, pokiaľ kraglujete opozíciu. Aj to aj Stalin hovoril o očiste, hej, a on hovoril o čistky. Vy si platíte pojmy, to očista a čistky nie je celkom to isté. Vy ste si tu našli túto Lojza čističa, ktorý tam čokoľvek strčí do tej väzby. Ale toto nie je spravodlivosť. Toto je čistá vendeta. A dneska to pán Mikulec prisvedčil. On došiel a povedal prejav, kde vlastne
opísal svoje traumy z mladosti, že teda mal traumu s bývalou vládou, lebo bol obvinený z ohovárania a teda celý straumatizovaný. Ako bola to krásna sonda do duše pána Mikulca, bolo mi ho chvíľkami ľúto, naozaj troska. No ale on sa došiel teraz mstiť? On tu teraz došiel ako vendetu robiť? Máme ministra vnútra, ktorý má potrebu porozprávať, akože bolo hrozne ubližované a teraz sa všetky pomstím. A preto sú teraz vo väzbe všetci, tak tomu máme rozumieť? A preto zomrel Milan Lučanský? A preto zomierali ďalší? Tak toto je? Pána Mikulca považujeme nielen za neschopného, a za symbol rodinkárstva, o čom som hovoril. A za človeka, ktorý nedokáže byť ani natoľko transparentný, aby preukázal svoje vzdelanie, aj pôvod svojich hodiniek a dokonca ani len toľko nedokáže, že nevie, či je trestný čin nosiť nelegálne hodinky na svojej ruke. On je navyše symbolom systému narafičených, nastrčených udavačov, cez ktorý sa posielajú nevinní ľudia do väzby, kde sa mučia, kde sa prakticky mučia. Toto je systém na Slovensku, ktorý sa vytvoril po nástupe Matovičovej vlády a pokračuje počas Hegerovej vlády. A strojcom tohto celého, alebo minimálne človekom, ktorý to celé kryje, je Roman Mikulec, minister vnútra, pracovne ho nazývajme Roman Čistič. Človek, ktorý čistí. Ale on nerobí očistu. On čistí tak, ako to robil ten Lojzo Čistič. Do väzby, do mučiarne a tam nech tí ľudia zhnijú.